V 6-poschodovej budove bude mať príjem traumačka a interné oddelenie. Jeden z 10 výťahov povedie až na strechu k heliportu, na ktorého vybudovanie bolo použitých až 100 tón ocele. Do tohoto podlaží se dostane zásahová jednotka zásahovým výtahem, který při výjíždí přes všechny podlaží až sem na vrch střechy a bude s lůžkem moc přímo přistoupit k vrtulníku, převzít si pacienta a zase stejným výtahem sjet na přízemí a předat pacienta buď to do jednotlivých ambulancí, rentgenu, CT, tak jak bude potřeba. To znamená, že pacient sa priamo z ulice dostane rovno na operačný sál, alebo keď ho prinesie helikoptéra, tak sa dostane rovno do výťahu, ktorý ho vie aj na operačnom trakte vysadiť. Samozrejme, samotný už prístup, ako som spomínal, či už toho samotného heliportu, alebo aj prístup sanitiek z viacerých miest. Okamžitá liečba, okamžitá operácia, okamžitá diagnostika. Vieme, že na tom samotnom urgente bude aj nový CT prístroj, špeciálny rentgen. Čiže bude skutočne sa tu presunie celá traumatológia, presunie sa to oddelenie ARO a určite to bude luxus nielen pre lekárov, ale hlavne pre pacientov. Nový vstup má umožniť príjem pacientov z viacerých sanitiek. Tí vstupujú rovno do výťahového centra. Ukončené je aj vnútorné schodisko. Pacienti doteraz využívali bočné požiarne schody a výťahy. Dostanú najrýchlejšiu možnú zdravotnú starostlivosť a nedôjde k žiadnemu premeškaniu pri týchto život zachraňujúcich zákrokoch. Takýto urgentný príjem naozaj nikde nie je a to by malo byť aj koncepciou slovenského zdravotníctva, aby podobné urgentné príjmy boli budované vo všetkých krajských mestách. V budove za 26,5 milióna eur budú 3 pracoviská, klinika úrazovej chirurgie, oddelenie anesteziológie a intenzívnej medicíny či klinika radiodiagnostiky. Budova by mala pacientom slúžiť od februára budúceho roka. Jozef Demeter, Televízia Naša.